Ahojte, vítajte alebo vítajte späť na mojom kanáli. Sama neverím, že toto hovorím, ale ja som sa stala súčasťou berlínskeho Fashion Weeku v spolupráci s About You. Avšak v tomto videu vám ukážem nielen Fashion Week, ale ukážem vám najmä celý môj pobyt v Berlíne, ako na mňa vplývalo Nemecko, ako to na mňa celé zapôsobilo a čo všetko som robila. A myslím, že to je všetko. Verím, že si užijete dnešné video a pokračujte v pozeraní. Prvýkrát vlogujem asi po milión rokoch. Momentálne sme v Berlíne. Tam, kde práve je asi 90% slovenského a českého Instagramu. Takže sa ideme k ním pridať 5:50 ráno. Pred sebou máme akurát check-in. Máme check-in teraz spravený online. Nemusíme ísť cez security. Musíme ísť cez security, ale nemusíme ísť cez ten prvý terminál, kde si proste checknete všetky kufre. 8:15 tuším, letíme a ideme do Berlína teda. A som zvedavá, či tam dojdeme. Ak áno, tak sa vám ozvem potom. Práve sme prešli poslednými kontrolami už pred letom s pasom, s boarding pasom, všetko nám uznali, už len ideme do lietadla a budem sa modliť, že môj kufor sa bude zmestiť pod sedadlo, aby som nezoto nedoplacala. A teda chvíľa sme v Berlíne, už je svieti slniečko, takže super. No, ja už sa vám hlásim takto z Berlína, aj keď mám pocit, ako by sme ani neboli v Berlíne. Vyzerá to asi ako po prvej svetovej vojne a vôbec mi to nepríde ako Nemecko. Na pozitívnu stránku veci vám ukážem náš Lidl haul. Takže máme tu ako v prvom rade energeťák za 33 centov. Mm-hmm. 33 centov. Potom tu máme, neviem či je to kurácia, lebo si to neviem preložiť, ale podľa obrázku usudzujem, že je to kurácia šunka. Potom tu máme nejakú takúto bagetku s tekvicovými semienkami. Cherry paradajky, takýto veľký pytel. Potom som tu našla nejaký tvaroho jogurto niečo od Lidl značky, ktorá není na Slovensku. Teda tá značka je, ale toto není na Slovensku, tak preto som si to vzala. A potom mi ešte naúčtovali nejakú ďalšiu vec, ktorá ja neviem čo, alebo si to neviem preložiť. A to je zatiaľ asi tak všetko z Berlína, čo vám ukážem možno takto. Okno. Zaujímavé. A ešte najdôležitejšiu vec som vám zabudla ukázať. Toto. A posledná vec mi napadla, že vám ukážem. Počkajte, aby ste ho videli na svetle. Prečo idem proti svetlu? Nevyzerá, že tak skrčené. A posledná vec, už dneska sľubujem, končím s vlogovaním. Ježiš, zaostri sa, hej. Haló. Umiete sa na nohy zaostriť. A vidíte? Aj tieto ponožky sú Gildane. Shameless promo. Not fate. Ja už sa o chvíľku chystám zjesť môj výživný obed, alebo čo to je. A toto pozerám a zavidím babám. Janke, Bianke a všetkým influencerkám, ktoré si proste spravili výlet štýlovo. A my tu proste tvrdneme v štvrti pre bezdomovcov. Jaj. No, ale pôjdeme to zajtra objavovať s nadejmi, takže potom vám to keď tak natočím. No vidíte toto? Proste to je Berlín, takýto krásny. Ja som vám radšej nič ani nenatačala tam vonku, lebo by ste sa asi zhrozili z toho. Pozrite sa. Majú dobré šupliky. A tu máme plechovku z energetiaku, lebo sme zistili, že to nestalo 33 centov. A potom som si myslela, že 25 centov to bude stať, keď zrecyklujete túto plechovku, že akože tých 8 centov vám vráti ako za nákup. Ale my sme doplácali okrem tých 33 centov za toto, ešte 25 centov za to, aby sme to potom aj vrátili. Čiže Nemecko sa snaží byť ekologické, až príliš ekologické podľa mňa. Joj. Malá apartment tour, hej. Tuto máte izbu, vstupujeme. Tu máme krásne dvere biele. Tu sa svietím. Tu máme toaletu, pozerajte. Aj sprchu. A tu som ja. Čekajte, to zasneme. Potom tu máme... Á, nie, dobre, veľké je. To je celkom fajn. Tu máme bundy.
Tuto máme station na obed, alebo čo to bude. Tu máme zrkadlo. A tuto máme posteľ, ktorá má 1,90 m. Sme to odmerali. A tuto vám ukážem ešte výhľad. Nie? Na Berlín. Ale tento výhľad nie je taký zlý, pozeraj. To úplne to vyzerá. A tu máme televíziu, ktorú asi nepoužijeme, lebo nechceme počúvať nemeckú televíziu. A teraz si tu ideme zjesť. Čo to máme? Ahojte z Berlína. Asi by ste nečakali, ale mám tu influencerský výživný obed. Ako z Instagramu, pozrite sa. Tekvicová žemlička, šunka a cherry paradajky. A chcela som vám povedať to, že vám natáčam z každého dňa taký mini vlog, daily vlog. Ale chcela by som vedieť, či by ste chceli vidieť aj taký ten, nie weekly, ale taký celkový vlog, ako pohľad na celý Berlín. Aj na tie krajšie, na tie menej krajšie štvrte, tak mi dajte vedieť. Ešte vám dám taste test, počkajte. Tohto. Lidl má dobré žemla. Myslím, že sú aj na Slovensku tieto, takže 11 z 10 hadry odporúča. Jak ju tam dáme, by bola? Bude tam nail. Bože, ja ti vlasy fakt strašne dlhé. Ja si to všimám, až keď sú rozpustené. Počkajte. Vieš čo, ten energetiak asi začal zaberať, ja sa cítim jak nadrogovaná. To nebude týmto Berlínom, to bude... Alebo to bude... Vidíte toto. To je výsledok môjho snaženia sa odfotiť thumbnail. Toto. To môžem zjesť, nie? Počkej, toto tiež natočím, aby keď sa mi niečo stane... Šumka! Ja sa fakt cítim, aké by som niečo mala. Počkajte, ja im to musím dať ako dôkaz. Budete dôkaz, ak sa mi niečo stane, tak to bolo tou šumkou z úderaku. A nejak, čo keď to fakt, že bola tá šumka? A ja ju teraz nie. Prišli sme na to, že máme v izbe obraz, teda ja som na to prišla teraz. Potom, čo sme tu už asi 3 hodiny. A je to tu vraj tá najkrajšia vec, no tak ja som na to ani neprišla, že to tu je. A chcela som si spraviť takto uši zajačie, ale mám asi nejaké krátke nohy, lebo mi to nejde. Neviem, ako to tie baby robia. Viete, čo myslím? Počkajte. Že nohy dáte tak nejak nad hlavu? No neviem, nejde mi to. Tak tmárme sa, že toto sú uši. Teraz máme outfit číslo 2 of the day. Sedať si zase zabudla, že máš vlogerku so sebou. Netreskaj mi tam dvera. Hlavná vec, vezmeme si toto na vrátenie, lebo už nám to dalo veľa energie. A ideme teraz na výlet niekam inám. A ideme. Oficiálne ahojte z Berlína. A prvýkrát vám vlogujem takto na ulici. Sme teda na ceste do toho Lidla. Ukážem vám to aspoň. Aby ste nepovedali, že sa mi neukázalo mesto, tak vám ukážem moje veľké čelo a mesto okolo. Tu máte tie kajzerky za 29 centov. Toto sú oni. Tieto potrebujete v živote. Tu vám ukážem, aké veci tu majú. Majú tu oveľa viac šalátov než na Slovensku. Majú tu aj zemiakový šalát, tu majú nejaké cestoviny, ďalšie šaláty, strašne veľa sushi, majú tu aj nejaké parfaits, nejaké snacky, ďalšie sushi a rôzne takéto poke bowls, chicken bowls a tak ďalej. Takže celkom fajn to tu vyzerá, no. Čo vám poviem? Nemecko. Dajte, dostali sme 50 centov, pretože sme to vrátili. Dôkaz. Posledná vec, čo vám dneska poviem, už to hovorím asi tretíkrát. Mám chuť na pečené kura a neviem nájsť pečené kura. Neviem, či poznáte, ale v Bile majú také proste, že
pečené kura, kuracie stehná, alebo proste to kura v celku. Má na to strašnú chuť, my nemáme na izbe mikrovonku ani nič, takže by sa to úplne zišlo, proste už upečené. A môžete to jesť studené a nikde to tu není, ale že nikde. To sú moje momentálne problémky, ale majú tu asi nejak iných vecí. Auto za euro 29, taký ten veľký jogurt. Rôzne tie šnicle, plnené, neplnené, fuha. Strašne veľa toho tu majú. Fakt ako vegánske, nevegánske, zdravé, nezdravé. Vegánske nuggetky, rezníky, všetko. Ľudia, ak viete, čo je toto, tak viete asi, aký pocit mám momentálne ja. Dobre. Toto akože, môžem si zobrať celú tú onú vec. Láska mojho života. To sú tie proteínové tyčinky, ktoré sú aj na Slovensku, ale tu majú také veľké balenie. Toto tu máte, pozerajte, cornflakes, všetky takéto detské cereálie, mysli. A toto by vás určite zaujímalo, podľa mňa, lebo vás poznám, že toto by ste si kúpili, určite vy. Aj vločky, všetko tu možné je, no. Pozerajte, ako máme upratenú izbu, toto som sa išla osprchovať. Mám nové pyžamo, že Calvin Klein a Will Gain. A tuto došla pani upratovačka. Pani upratovačka. Ja tu nastala bordel na posteli, aj keď jej toto. A ideme akurát zostrihať vlog na TikTok. Tak sa na to teším. Na dnes splnené a to je len ani nie 7 hodín. A ja už sa chcem do postele pomaly. You may think that I know too much, but now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my starting crush. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking apart my walls. And baby, let's settle up. Cause lately the world's been going crazy. And I gon' need somebody to talk. Saltine and ginger ale. That shit will never fail. I keep it up on my body. Cause I don't feel well. Dobre, ahojte, máme deň číslo 2. 2? Áno, 2. A ideme do Berlína. Sme v Berlíne. To bolo po nemecky, nič som nerozumela. Ale ideme teda na U-Bahn, do podzemnej underground. Do metra. A ideme do centra mesta. Dúfajme, že centra mesta. Pozrieť si Brandenburskú bránu, takú tú väžu. Dúfam, že je to Brandenburská tor, lebo ak nie, tak je to divné. A potom ešte máme v pláne sa ísť pozrieť na to miesto eventu About You, aby som bola vlastne na zajtra pripravená a potom nestresovala. A, takže ideme tam. Neviem, či som naposledy vo vlogu mala rozpustené vlasy alebo nie. Už som ich medzi tým mala 3-krát v stope, 3-krát rozpustené, 3-krát v drdole kvôli fotkám a kvôli pohodlnosti. Každopádne musím vám povedať, že som zmenila názor na Berlín, neviem, či už som o to hovorila, ale dostali sme sa do takej krásnej štvrte, do toho vlastne historického centra, Alexanderplatz, Brandenburská veža, vysielač. Ukážem vám, toto som vám úžasne povedala. Toto. Potom tu máme takéto krásne niečo, tuto nám listie čistia. No ale celkovo som chcela len povedať, že naozaj je to tu krásne a ak sa dostanete k takej štvrti, kde sa chcete dostať, tak je to tu naozaj nádherné a tiež
sama určite budete pýtať, či som stretla niekoho slávneho z About You. Ešte som tam nebola, alebo ešte je len deň, dva, až zajtra mám fashion show. Ale keď sme sa boli pozrieť na to miesto, kde je taková celá tá show a kde vlastne budem aj zajtra večer, tak som tam videla... Viete, koho som tam videla? Videla som tam Týnu Štrešničkovú. Takže to bolo celkom fun a zistila som, že je fakt strašne malinká, nízka, lebo ako ja nie som až taká vysoká. Ale Veronika tá tu má 1,80 m, takže my keď sme išli okolo nej, tak to bolo také, že najstrašne drobné, ale naozaj je nádherná. Takže tu som zatiaľ stretla a potom ešte som tam videla nejakých nemeckých influencerov, neviem ich mená, ale uvidíme koho, uvidíme zajtra. Hello, mini update z Berlína. Konečne máme svoje prvé jedlo dňa, ak nerátame kávu, ajstička, energetiáky. A zastavili sme sa na najlepšom kebabe v Berlíne. Malo by to byť najlepší kebab place v celom Nemecku. A vlastne, že Mustafa's je Muze kebab. Majú tu teda voľbu aj chicken kebab, aj asi mix všetkých kebabov. My sme si teda dali chicken kebab, vyzerá to úplne ako brutálne dobré. A opäť taste test aj pre vás, takže... Tak dobrý. Tu je pomerne dobré svetlo takto, aj večer. To bol prosím vás môj pad do postele. Jaj. Ako ste mali možnosť vidieť a v záberoch z dneška, videli sme toho dosť. A zmenili sme názor na Berlín. Je fakt pekný, pokiaľ nájdete tie pekné štvrte. Ale vlastne ako Janka Hrmová hovorila v story, nič také extra tu nie je. Sú tu len tie pamiatky a inak... Neviem, ako neoslnilo ma až tak Berlín, ako som myslela, že ma oslní. Ale bol fakt pekný. A teraz dneska posledné veci, čo spravíme. Asi si pôjdeme kúpiť kebab číslo 2. Či? Vidíme to na kebab číslo 2 ako jedlo číslo 2 dneska. Jaj, healthy lifestyle. Vám poviem, áno, môj kanál je všetko o healthy lifestyle, ale jeme dva kebaby denne, to je pohodem. No a potom už len zajtrajšok, čo bude tá fashion show. To budem dosť v strese, takže ani neviem, čo vám budem vlogovať, ak vám budem vlogovať, ale určite mini vlog bude na TikToku, ako vždy. Už som to povedala ako TikTok, nie TikTok, nebojte sa. Ja len tak rada meký slovenský hovorím. Tu máme náš výťah, červený koberec, totálne špinavý, nevadí. A sme si zmetla tu o dve, my takéto chudučké dve. A tuto už vidíte lepšie svetlo, počkaj, ukáž aj tvoj. To vyzerá lepšie v porovni s tým môjim, dobre, ale ja mám vidličku. Už mám čím zjesť jogurt, keď si zajtra kúpim na raňajky. Hello, ťa, aby som nebola úplne že trash vlogerka, tak vám ukážem aspoň polku môjho About You Fashion Week outfitu. Všetko máte na TikToku, Instagrame, na storyčkách, uložené v highlighte Berlin. Úplne všetko proste tam máte. Dneska som nevlogovala nič, lebo som proste bola tak trošku vystresovaná. Trošku? Trošku dosť vystresovaná z toho TikTok videa, ale je vonku, dúfam, že teda bude fajn. A toto je teda môj outfit, už som si dala dole prstenie, náhrdelníky, všetko. Ale tento je topík. Tuto máme náramoček. Tu máme nohavice, ktoré sú akože najlepší podľa mňa kúsok outfitu, keby mi neboli akože takéto veľké. A konversky tam tiež neboli. Boli tam k tomu tieto topánky. To si nikto nevšíma. Ale teda to bol môj outfit. Tu máte ešte sako. A týmto končím tento vlog. Verím, že sa vám páčil. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom. Pa, pa. Now it's never too much.